2, 3, 4, 5, 6, 7. Čusbuška, a ja vás vítam u ďalšieho videa, tentokrát to je z Case Clicker. Áno, je tu Case Clicker. A ja som vám chcel ukázať, trocha som tu už hral. Nie, že trocha, ale veľa, áno, dneska som sa otváral aj tento. A ja si idem asi free random case ťuknúť. A takže zatiaľ, za tým. Tak, poďme prosím, dobrú čestku, prosím, Wildfire, prosím Wildfire. Jo, bravo. Nie, breakout. Nevadí. Počúkame si peniaze, to hrám na počítači. Keď budete počuť myšku, tak sa ospravedlňujem. Prečo to hrám na počítači? Lebo je to sa mi zdá, že to je lepšie. Ako klikať do môjho mobilu. Prosím, knife. Aj výbory, wow. To je taká saračka za 8 centy. Tak. Ja si ešte dám. Tak. Ešte raz poklikáme pár. Mám už euro. Dávam tu pauzu, aby ste to neboli dlho. Jej. Achievementy. Super. Super 250 za chvíľku. Tak, máme nejakú caseu? Nemáme. Ja si to teraz nevylučujem, 7 centy, wow, úplne že ústy. Achievementy. Jej, 76 centy, super. Tak, ja si idem poklikať tieto sračky. Caseu. Keby to bolo aj také ľahké v CS:GO, tak to by bolo úplne že super. Ja mám 3 eurá, tak to je 3 dolára. Poďme, chromu, chceme chromu. Jej, chroma. Super, ja si teraz pozrieme, že čo to nám môže padnúť a veľmi by som chcel buď toto, meno var, alebo rare special item, rare. Prosím, niečo dobré. Prosím. Oh my god. Akačko! Fucking hell, no. Oh my god. To čo je? Taká saračka? Ja len Fortran klikám. A naraz mám euro zdarma. 3 eura ešte mám, tak to ideme kúpiť nejakú. Takto ideme na Cases, Collection a ideme kúpiť niečo dole. No, toto je už drahšie. Kúpime Mirage. Poďme na to. Tu sú samé saračky v týmto Mirage. Jo, ďalšie XPčka, poďme. Ježiš, Safari Mesh, som sa zľakol. 46 centy, wow. Updates, Silver 3, radšej nie. Je 87 centy, dobre, už to ide rýchlejšie. A my si ideme poklikať na čestky. Zdarma money. Tak toto je super, no? Dosť rýchlo. Keď nám tu padajú zdarma money. A čo by som chcel ešte dodať, že dneska vyjdú 2 videá. Ešte z Clash of Clans a Clash Royale. A ešte aj z tohto. A Minecraft Survival bude tiež. Takže určite nezabudnite podať like, odber. Je 50 cent. Super. Poďme na to, prosím. V reále mám zatvorené oči. Prosím. Knife. Do riti s knifom. Musel som predať tú zbraň. Lebo nemám peniažky. Tak.
Uvidíme sa, keď budeme mať celú caseu a aj všetky. Tak, poďme otvárať čestku. Prosím chromu. Musím kúpiť nové čestky, lebo tieto sračky tu už nemajú cenu. Breakout, myslel som si. Veľmi cool. Butterfly knife, butterfly, alebo watermelon, tak to by som bol veľmi rád. What? To sa mi len sníva. Zdarma money. Bring the madness. What the fuck? What the fuck? What? Oh shit. Butterfly. Dobre, ja. Wow. Oh shit, môj prvý knife v tejto hre. OMG. Predáme ho? Nie. Mám 7 doláče. Ja by som si chcel kúpiť rang, nie? OMG. Knife. Oh shit. Tak toto sa mi len zná. OMG. OMG. Aj nové many som získal a ja si idem presne kúpiť túto vec za 10 doláčov. Budem mať percenta na knife. Tak toto sa mi ešte nestalo. Knife. Oh damn. Knife. Yes. Yes. Konečne mám knife. Ktorý stojí 99. OMG. Poďme, otvoríme si ďalšiu kejsu. Kúpil som si 33% knife, tak dúfam, že vypadne ďalší. Poďme, takú chromu chceme. Chromu chceme. Chromu, prosím, chromu, yes, chroma. Pozrieme sa, čo mi môže padnúť v chrome. Jej, rage special item. Špeciálny item nejaký. Tak knife, poďme. Niečo dobré. Oh my god. Poď. Mohli sme mať druhý knife. Kúpil som si 33%. A mám po nich 33%. Yes. Knife 99 doláčov. Ešte M4 a som vyhral. Nechcem. Wow. Môžete sa na čo, že si dneska ešte uvidíte. Jo, achievement 82 centy koruny. Super. Poďme, dáme. Ne, chromu nechcem. Ja chcem ten breakout. Prosím, breakout. Jo, breakout. Chceme ďalší taký break. Oh my god. Tu mi to padlo presne, poďme ďalej. Chceme ďalší knife. Asi mavka hneď prvá. Poďme. Poď. No, super nová aspoň. No, nevadí. Oh my god. Tak uvidíme sa, keď bude tak. Oh, super, 96 zdarma. Poďme na to. Nejakú breakout by sa zišla zase. Aby som mal toľko many. No super, Vanguard.
Aspoň niečo je lepšie než chroma. Toto by som chcel. Dobre, no, uvidíme, čo nám padne. Prosím. Johoj! OMG. To vyzerá nádejne. OMG. Griffin! Enro Griffin. To je ten klub, čo som hravil. Čo, nevadí. Predáme Knifea. Wow. 2 Ečka zdarma. Kebyže tak mi padá aj tieto tu XPčka zdarma. Fúha, dneska to bol šťastný deň, by som povedal, na Knife. Mohol by padnúť aj ďalší. Presne 4 doláče. Budeme mať presne 2. Poďme. Breakout. Nie, Vanguard. Prosím. Poď do ryti chroma. Nevadí, pokúsime šťastie o AVPčko. Prosím. No, systém lock, fuck you. Super. 9 centy. 90 predáme, 99. No to by som nikdy nespravil. Ten Knife si necháme, keď nám padne ďalší, tak ten predáme. A super euro. A by som si vylepšil money. Presne 3 euro, tak ja idem otvárať čestky. A zatiaľ. Tak, poďme na to. Prosím, niečo dobré. Jo, Vanguard, nice. Sweet. Tu by som chcel aspoň to akáčko. Poďme. Mám zatvorené oči. Poďme na to, baby. OMG. Mám otvorené oči. Yes. Aspoň niečo. 5 eur, nice. Pekne mi. Nice, 29 cent, nice. Fúha, tak, predáme. A ideme si vylepšiť. Poďme si vylepšiť asi to. Most cash. Poďme na ten klik, takže uvidíme sa, keď bude. Tak, máme to, poďme na to. Do ryti máme chromu. Nevadí. To je hlavne, že máme ten Knife. Ale tu sú tie viac veci, ktoré, no, aspoň tento Dragon tu by mohol padnúť. Super, 3 eur zase zdarma, už mám 8. Fú. Tak, poďme na to, točíme. Koleso šťastia. Prosím. Yes, poď. Yes, malá čajn. No, nevadí, 28 centov, ale to je veľa. Tak, ja si idem na šporiť nejaké casey a uvidíme sa zatiaľ. Bam. Super, máme ďalšiu zbraň. Pekne, predávame si jak nič. Dobre, takže uvidíme sa zatiaľ, damn shoot. Takže, mám pre vás jednu špeciálnu čestku a 2 tie normálne čestky. No, už som šiel predať Knife kokos. Tak, nemáme. Nevadí, otvorme si. Prosím, Knife. Alebo nejakú hustú M4. Ježiš, prešli sme tú zbraň. Stoj! Jej, super, aspoň niečo. Poďme na to. Jo, hneď Water Elemented, prvý. OMG, to vyzerá nádejne. Nevyzerá. Super, no aspoň taký Urban. Žije. 49, super. A keď budem mať 2 euro, tak vám. Takže toto bude posledná case, ktorú otváram. Držte palce. Ani som nekúkol, že čo je tento kontajnery. Stoj! Jo, super, nice. Euro 40, hustá zbraň. A tento Knife je ešte lepší. Tak. Dáme všetky. Som si schoval ten Knife a ešte stačí napísať Knife.
Stačí napísať bu. Dobre, poďme na to. Predáme toto. Aby som si nemýlil knife, tak ešte jedno otvoríme. A kačko zdarma, super. Jungle spray, lacné. Dobre, uvidíme sa, keď budeme mať zase 3. Tak, mám tu 4 casey. Otvoríme si prvú. Prosím, knife. Alebo niečo dobré. Napríklad... nič moc. Otvoríme si ďalšiu caseu. Poďme aspoň nejaká rúžová zbraň, a nie tie modré. Fair starter. Otvoríme si ďalšiu, prosím, niečo dobré. Oh my god, také dobré veci nie na začiatku. A na konci nič nebude. Poď! Oh my god, menovar. A kliknem ešte pár coinov. Tak. Poďme na to, prosím. Prosím, knife. Please. Super, aspoň ten Star Trek mohlo byť. Môžeme predávať. Tak. Super, 7 centy. Tak. 8 centy. Super, tak toto by bolo z tohto videa všetko. Ja sa s vami lúčim. Enro, bam, boom, bam, čus. Pour out some liquor, but the homies lost. Gone away, I'ma make you say in my head, hella memory. Those voices in